Najväčší podvod v histórii, jak vidí ženy v bikinách a tohle tu necikaj, ide o sen, ráno budeš mať problém. Ahoj, ja som Marko a toto sú naše modulárne domy Kodima. Táto stavba má masívnu oceľovú konštrukciu, vďaka ktorej je staticky odolnejšia ako murovaný dom. Kolauduje sa ako klasický rodinný dom. Čiže keď si ju skolauduješ, získaš súpisné číslo, zapíše sa do katastra, môžeš na ňu načerpať hypotéku. Absolútnou novinkou sú rozmery. Máme nový model 13x4, ktorý ešte v štandardnom katalógu nie je, ale 52 m2 za cenu, ktorú ti prezradíme v e-maili, keď nám teda napíšeš a opýtaš sa na ňu, pokiaľ ho reálne zháňaš. Tak teda vykašli sa na nejaké kontajnerové nezmysly alebo poľsko-ukrajinské drevodomčeky, v ktorých vždycky nakoniec sídlia aj tak len hlodavce, a vyber si premyslenú a premakanú istotu. Sedlová pultová strecha je v cene a takisto všetky ceny, ktoré máme uvedené, sú presné na cent, čiže žiadne ceny od alebo bez DPH, všetko je na kľúč, tak si to pozri. Modulárne domy Kodima, určené prioritne na bývanie, sú plnohodnotnou náhradou za menšie byty. A pokiaľ hľadaš niečo väčšie, máme aj stavby o veľkosti 100 m2. Kodima.